Musíš sa zrieť vedy. Zriekam sa ťa veda. Vy spolu iba pracujete alebo aj niečo iné? Mami, tá moja choroba už prepukla. Ste si istý? Nová komediálna krimiséria. Keď ste sa už do toho tak pekne vsúložili, tak sa z toho aj pekne vysúložte. Einstein. V nedeľu o 20:35 na Jojke.